sobotu 7. a nedeľu 8. novembra sa na Slovensku uskutočnilo druhé kolo celoplošného testovania na koronavírus vo vybraných okresoch, ktoré v prvom kole zaznamenali viac ako 0,7% pozitívnych prípadov. K takýmto okresom patril aj Senický okres a samozrejme aj naše mesto. Aj počas druhého testovacieho víkendu bolo v Senici otvorených 17 odberových miest. Zmenili sa časy testovania a odporúčania, podľa ktorých ste mali navštíviť odberné miesta. Tentokrát sa testovalo od 8 ráno do 8 večer. Odberové týmy mali k dispozícii dve prestávky. Odberové miesta kopírovali vo veľkej miere volebné okrsky, ale v druhom kole mesto tiež odporúčilo, aby obyvatelia išli na test podľa začiatočného písmena vo vybraných časoch, o ktorých mesto informovalo. Samozrejme, ak bola vo vami vybranom odberovom mieste dlhá čakacia doba, mohli ste sa prísť otestovať aj na iné miesto. Veľa dobrovoľníkov a zdravotníkov pracovalo po oba testovacie víkendy. Na testovaní som sa zúčastnila aj minulý víkend a prebiehalo to vlastne podobne. Tento víkend sa zúčastnilo viacej ľudí a bola aj lepšia organizácia. Ľudia nechodili nárazovo, chodili v určitých etapách, bolo to rozložené na celý deň. Prevažuje aj minulý víkend, aj tento víkend sobota. Väčšina ľudí chodí v sobotu. Nedeľa už je taká, že vlastne chodí menej ľudí, ale chodia teda stále aj ich viacej v porovnaní s minulým víkendom. Boli ste na testovaní aj minulý týždeň? Áno, bola som aj v sobotu a nedeľu. Bolo veľmi veľa ľudí, bolo záujem, sa ľudia čakali. Proste bol v poriadok, žiadne zóny, žiadne problémy. Boli radi, že sa nechali testovať a vážili si toho. A keď porovnáte počet ľudí a tú organizáciu minulý týždeň a tento týždeň? Myslím, že je to také isté, také vyvážené, pretože sme mali minulý týždeň 424 ľudí, dneska máme zhruba takisto. A ten deň už taký voľnejší. Proste ľudia si navykli, nestávajú šorem, ale chodia po kúskoch a vlastne tým pádom nevznikajú veľké rady. Testovanie či už v prvom alebo druhom kole bolo v Senici bez vážnejších konfliktov. Iba v sobotu 7. novembra na poludne narušil pomerne pokojnú atmosféru testovania s humorom sebe vlastným zakladateľ záhoráckeho divadla Ivan Fodor. Ten prišiel k odbernému miestu v Mestskom kultúrnom stredisku aj so svojím somárikom, ktorého takisto chcel nechať otestovať na ochorenie COVID-19. Zvieratá však v odberných miestnostiach netestovali. Došiel sem pretestovať tohoto somárka, Ginu, ktorý je predsedu záhoráckej vlády. Potrebujeme ho, aby mohol zastávať tu na funkcie kultúrne, či už na Mikuláša, alebo na Vianoce, na vianočných trhoch. Dúfame, teda, že sa to podľa plánu uskutoční, pretože by som bol rád, aby teda bolo niečo aj pre deti, ne iba pre dospelých a pre zdravotníkov, aby bol nejaký konečne kultúrny program, lebo keď kultúra nebude, tak myslím si, že oveľa prichádzame. Čo sa týka toho, že somárek je tu, je to vlastne taký forma umeleckého protestu voči tomu. To snad každý pochopí. Po tejto recesii však už testovanie prebiehalo do nedele pokojne. Počas druhého kola testovania sa v Senici otestovalo viac ľudí ako minule. Testovať sa tu boli napríklad aj ľudia z tzv. Zelených okresov, kde neprebiehalo druhé kolo. V našom meste teda odberové týmy otestovali 12 845 ľudí, čo je o 1355 viac ako v prvom kole. Miera pozitivity klesla takmer o polovicu, sme na 0,52%. Počas celého víkendu bolo zaznamenaných 67 pozitívnych testov. Celkovo sa na Slovensku druhého kola celoplošného testovania zúčastnilo 2 044 855 ľudí. Antigénové testy zachytili 13 509 infekčných osôb, čo znamená pozitivitu na úrovni 0,66%. Vláda zvažuje na víkend 21. a 22. novembra tretie kolo plošného testovania, no to by malo prebiehať už len na úrovni obcí a miest, kde bolo identifikovaných viac ako 1% pozitívnych.